Po nazbieraní bioodpadov prichádza čas krmenia. Môže to byť raz za týždeň alebo dvakrát za týždeň. Vyzerá to tak. My odporúčame držať vrstvu uhlíkatých materiálov na úplnom povrchu komposteru alebo kompostu a krmíme vždy po dňu. Môžete použiť hrabličky, lopatku alebo aj vlastné ruky. Odokriete si vrchnú časť uhlíkatých materiálov a keď uvidíte tmavú hmotu, po ňu už netreba ísť. Máme nazbierané približne 2,5 kg bioodpadov, rôznych kuchynských bioodpadov, zemiakové šupky, melóny, bylinky, cibulové šupky, všeho chuť, vajcové šupinky, aspoň čiastočne podrvené, brokolica nakrájana na menšie kúsky, čo ste mohli vidieť v videu predtým. Máme tu aj lufu, ktorú sme používali na umývanie riadov, takže približne polovičku tohto objemu vysypeme na túto polovičku. Vždycky potrebujeme vytvoriť súvislú vrstvu bioodpadov, nie príliš hrubú, hrubšiu ako 3-4 cm. No, následne nasypeme naspäť uhlíkatý materiál, ktorý je super pomôckou, alebo zároveň nie žiaduci v procese kompostovania. A zároveň nám bude vyťahovať nadbytočnú vlhkosť do horných vrstiev. No, takže tu máme druhú polovičku, ktorú môžeme opäť zasypať zvyškom bioodpadov. Je nevyhnutné, aby už bol trošku načatý, čo máte možnosť vidieť napríklad na zemiakových šupkách, na melónoch. Tým pádom máme druhú polovičku, zakrieme a okrem toho, že uhlíkatý materiál potrebujeme v procese kompostovania, okrem toho, že nasáva nadbytočnú vlhkosť, tak zároveň eliminujeme rozmnožovanie mušiek. A úplná novinka a najväčší bonus, keď budete mať dve takéto sieťky, môžete ich tú druhú dávať na úplný povrch, tým pádom mušky už nebudú mať šance vôbec. Zatvoríme a o týždeň sa môžeme pozrieť opäť, ako to bude vyzerať pod uhlíkatou vrstvou a čo sa stalo s bioodpadom.